den, diváci Extrafit poradny. Dnes tu máme vzácného hosta ze Slovenska, je to členka Extrafit týmu Sabina Pleváková. Ahojte. Pro Sabinu jsme vybrali převážně dámské otázky, které kladete do Extrafit poradny, ale než se jim budeme věnovat, já chci se zastavit u fenomenálního úspěchu Sabiny, vítězství na Arnold Classic. Čekala jsi to, jak jsi to užila, Sabino? Tak to víťazstvo bolo nečakané a nemyslím si, že len pre mňa, ale asi pre všetkých, keďže tá Amerika je iná a všetci si proste mysleli, že asi to nevidia už, aj keď tá pripravenosť by bola, ale proste sú tam aj také tie zákulisné ťahy a čakali sme, že skôr tam budú tlačiť Američanky. Jak jsi byla nějaká oslava potom pořádná? Tak taká menšia, keď sme sa vrátili ešte domov, ale nejak extra to nebolo, keďže doma znova som nabehla hneď do toho kolotoča pracovných povinností a tak ďalej, nejaké fotenia hneď po Arnold Classic, takže moc sme nenaoslavovali, len práve v ten deň, keď sme sa vrátili, sme trochu posedeli s našimi, ale to bolo všetko. Brinzové halašky byly? Boli, samozrejme to musí byť. Tak to je správně. Takže jo, jdeme se podívat na ty dotazy. Dobrý den, posluji poměrně krátce, až jsem ve fázi, kdy bych si ráda vybrala nějaký gainer nebo protein. Je mi 15 let, měřím 180 cm a vážím 69 kg. Co jsem se zatím dočetla, tak gainer slouží k nabrání hmoty a protein pro další tvorbu svalů. Já jsem se svou vahou spokojená, ale chtěla bych vytvořit nějaké ty svaly. Jenže jsem se dočetla, že v takové váhové kategorii vhodnější gainer. Ale nevím, jak je to u žen. Co si tedy vybrat? Vzhľadom na vek, aj čo sa týka mladosti tohto dievčaťa, aj čo sa týka, si myslím, aj financií, by som išla určite do proteínu do 80-ky a tam je veľký výber pri chuti, ale ja osobne odporúčam cookies alebo borievka čuretka, takže toto. Cookies nejlepší pro tebe? Pre mňa, hej. Jo? Chutná ti? Hej. To je dobře. Takže na další otázku, jak správně vybrat protein? Dobrý den, chtěla bych nahrazovat večeři proteinem, hlavně po běhání. Běhám 40 až 60 minut, v průměru 3krát týdně, někdy víc. Chci zhubnout. Poradíte mi, jaký protein, jakou značku a jaký poměr bílkovin vybrat? No tak po behaní je asi jasné, že tá normálna strava je taká ťažká pre ten žalúdok, takže ten proteín je tam vhodný. Ak sa dá, tak prvorada je vždycky tá strava, ale pokiaľ už hneď ideme fakt, že potom už spať a tak, že to telo je také unavené z toho behania, tak určite by som išla do ISO 90. ISO 90. Všeobecně myslíš si, že je dobrý nápad pro ženu nahrazovat jídlo proteinem? Nie, ale potom behaní si myslím, že je to vhodné, pretože to telo je také vyšťavené a tak ďalej, že potom veľa ľudí je im ťažko od žalúdku, ťažko sa im potom zaspá, takže v tomto prípade je ten proteín vhodný ako náhrada večere, ale určite to netreba na tom ísť dlhodobo, vyslovene, že potom behaní si ho môže dať. Jasně. Takže kombinace a dávkování. Dobrý den, cvičím 3krát týdně zumbu a 3krát týdně posilovnu, teprve 3 měsíce. Posilování mě moc baví, chtěla bych se mu nadále intenzivně věnovat. Užívám od vás Synefrin, Carnitin, Isobir a teď jsem si objednala BCA Instant. Myslíte si, že je to takhle v pořádku, nebo bych to měla ještě o něco doplnit? Jak přesně dávkovat u začátečnice? Mám vše užívat i v den kardiocvičení? Děkuju. Určite áno, hlavne pri tom kardiu, kedy sú potrebné tie BCAčka na ochranu svalovej hmoty, keďže ju posilovanie baví, tak určite chce taktiež ochrániť svalstvo, ktoré sa ťažko naberá, hlavne ženám. Takže určite tam odporúčam piť tie instantné BCAčka počas kardia, takisto ten Synefrin, hlavne pred tým kardiom, jednak lepšie sa potom cvičí, aspoň na mňa to tak vplyva, že to telo ako keby tak dokáže vydať viac energie, dokáže dať do toho cvičenia viacej a taktiež je to termogénny spalovač, takže sa viacej spotíme a aj ten tuk udržujeme na také nižšie hladine. Kolik užíváš Synefrinu denně, jestli se můžu zeptat, nebo před tréninkem? Ja viem.
Nějakou hrstičku? Ale je hlavně ten L-karnitin, takže ještě ten by som odporúčala určitě. Mám ho tady napsaný, jenom se chci zeptat, kolik ho užíváš ty, toho karnitinu? Já vím, že ty si hodně chválíš karnitin. Hej, ja ten karnitín tak tiež otoká. Ja keď chodím ráno na kardio, takže mám ho tam pri nočnom stolíku, takže otvorím a lúpnem tak od oka, akože tým karnitínom naozaj nič nepokazí, keď to preženete, tak akorát ten pod potom cítiť. Takže tam na to treba dávať pozor, ale akože fakt normálna dávka je tých 20 ml si myslím, že úplne v pohode. Ale ty občas chodíš okolo, vždycky si dáš tam prdičku. To nie je, ale pred tým kardiom to nejaké neriešim, aj koľkokrát to hodím do tej tašky a nechcem sa mi brať ten štuplík, potom mám všetko od toho, tak to len tak odoká. Ale mne účinkuje, ja si ho fakt neviem vynachváliť, to je proste vec, ktorú ja v tej príprave mám a nedám na ňu dopustiť. Kdyby se v podstatě jakoby dala říct jedna jediná věc do přípravy, možná, že bylo by to ono, nebo to asi ne, že? Nie, tak to zase by som určite 100% proteín nechala, to akože je taký základ, pre mňa úplne najväčší. Asi aj taká prvá vec, ktorú by som doporučala, keby si hoci kto chcel niečo kúpiť a mala by to byť jediná vec, tak by som šla do toho proteínu. Jasně. Tuk u žen. Cvičím 3x týdně, krásně přibývá svalová hmota a bylo mi řečeno, že lépe než běžně u mužů. Pak to je na tom dobře. Jenže je na tom spousta tuku. Vypadám jak burst, nedaří se mi ho zbavit. Dělenou stravu nemohu, mám střední onemocnění. Snažím se aspoň sacharidy nacpat na ráno. Tělo usiluje o mateřství, myslím, že tuk souvisí s hormony. Nechci přehánět vysoce proteinovou stravu, protože mi lidé vaní, že u žen se usazuje právě do tuku. Můžete mi poradit vy, ona tady v podstatě není žádná specifikovaná otázka, jo, ale tak asi zřejmě jde o to, že příliš přibývá, i když jakoby cvičí, stravuje se, takže co by měla dělat? Ráda by měla svaly, ale ne tolik tuku. Ja by som sa asi práve zamerala na tie proteíny. Ja si myslím, že by to malo ísť do tuku. Práve tie sacharidy idú do tuku viacej ako tie proteíny a skôr by som pridala na tie proteíny. Ale maximálne, čo je maximum, si myslím, taká hranica u ženy sú 2 gramy na kilo. A to je asi fakt maximum. Potom už sa zbytočne fakt preťažuje ten organizmus a telo to nie je schopné prijať. A tie sacharidy sú vhodné do obeda, ja treba deň sacharidy do 3. Myslím si, že taktiež aj tá bielkovina potrebuje nejakú energiu na vstrebanie, aby mohla pracovať, aby to telo mohlo fungovať, aby sme aj na tom tréningu po obede mohli vydať nejakú energiu, tak si myslím, že do tej 3. 4. sú úplne v pohode tie sacharidy. Večer už to skôr na nejakú proteínovú, zeleninovú večeru smerovať, plus nejaké tie zdravšie tuky a zaradiť kardio, možno zo začiatku kardio ráno nalačno, čo nakopne ten metabolizmus viacej a potom už normálne fungovať. Samozrejme predtým, aby sme uchránili nejak tie svaly, tak dať si ráno trebárs L-glutamín a počas tréningu piť tie instantné BCAčka. Stehna. To je takový oblíbené téma. Dobrý den, chtěla jsem se zeptat, jak docílit u ženy zhubnutí stehen. Většinou máme problém s tím, že jakmile začneme cvičit 3x týdně, stable cross, aerobik, brusle a tak dále, tak nám naopak stehna narostou a dolů nejdou. Jídlo pravidelné, netučné. Je nutné procvičovat celé tělo nebo déle cvičit, nebo jde o dědičné proporce, kde se prostě nepodaří zhubnout. Ono záleží aj na tom, že či tie stehná rastú akože do svalov, alebo je to len to, že človek začne cvičiť a tie stehná sú vyslovene po tom tréningu aj 2 dní opuchnuté. Proste je to tam nahnané a tá svalovica... Že si myslíš, že to je jenom pocit spíš? Hej, že skôr je to taký pocit, myslím si, že takými ako sú korčľovanie, alebo aerobík, alebo zumba, tak určite tie stehná podľa mňa nenaberajú na objeme. Nemyslím si, skôr spevnejú a ten tuk ide dole, ale nemyslím si, že by tam malo byť problém s objemom, je to vyslovene kardio cvičenie, takže jasně. To by som sa nebala. A taková jakoby trošku rada pro ty ženy, které mají silnější stehna, ty jsi vlastně o tom mluvila na semináři, jak cvičit ty nohy, aby
se víc zaměřili na zadek, zpevnění zadku, ale tolik nerostly stehna. Čo sa týka cvičenia v posilke, tak určite by som sa nezamerávala na taký klasický ako objemový tréning s vyššou váhou, ale skôr by som išla viacej opakovanie a vyslovene, ak má niekto pocit, že to ide do svalov, tak by som to prepalovala. Keď to chceme prepaliť, tak ideme opakovanie minimálne 20 a hore, proste pokiaľ vydržíme. Ale malá váha neznamená, že idem teraz drepiť na prázdno, ale dám si tam 20-30 kg a s tým idem a spravím do maxima. Tie nohy musia paliť, ono po tréningu si človek myslí, že sú opuchnuté, oni aj sú opuchnuté, tak má dojem hneď, že rastú tie svaly, ale nie, fakt naozaj ten sval sa tým počtom opakovaní pálí. Bezva. Tak, doplňky strany pro ženu. Dobrý večer, dočetla jsem se o vás na internetové stránce a měla bych dotaz. Kolem 1 roku navštěvuji pravidelně poslovnu, navštěvuji bazény, ráda běhám, prostě cvičím, ráda bych se zaměřila na vyrýsování. Zajímám se o doplňky stravy. Měli byste doporučení, jaké doplňky se zaměřit při tom rýsování? Tak určite BCAčka, buď tabletové, ja väčšinou tu zvyknem tak, že pred tréningom, po tréningu užívam tabletové BCA a počas kardia užívam tie instantné. Plus čo sa týka rysovania, tak samozrejme spalovače Synefrin a L-karnitín. Plus ako ešte pred tým tréningom, keďže tá strava býva koľkokrát taká obmedzená, tak buď pre tréningovku moju obľúbenú Helgel, alebo kofeín čistý. Helgel se ti osvědčil, funguje ti dobře? Hej, naskakujú mi živý ale nie je fakt cítiť ho ako takéto typické mravčenie v prstoch a už obočie trne a tak. Takže vtedy už viem, že už to účinkuje, už musím bežať na trénink. Jasně. Taková otázka, tohoto jsme vyčerpali, viděl jsem tě cvičit, zaujalo mě tohle, myslel jsem si, že to je MP3, není to, co to je, co tohle ten Gimbos? To je môj naháňač na tréningu. Ako ja väčšinou ešte aj keď sme teraz točili, tak som nemala MP3, aby som vnímala kameramana, čo po mne chce, ale väčšinou to vyzerá u mňa, takže ja zapnem toto, mám sluchátka na ušach a idem si svoj tréning a vlastne tu si vždycky nastavím, dajú sa nastaviť aj série, dajú sa nastaviť prestávky, takže ja si vždycky zmačknem prestávku a proste už ma to nakopáva, že už musím ísť, nie je to žiadne také, že by som sa tam vykecala alebo niečo, proste naháňa ma to vyslovene. Tie tréningy sú také potom, majú poriadok. Hej, taký nikdy osobný. Jsem to neviděl, možná se s ním setkáme. Hej. A setkáme se doufám i spolu zase na Mozolány Classic. Uvidíme tě tam, budeme ti fandit a těšíme se na setkání.